Haló? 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 Haló, to si ty? Áno, to som ja. Si doma? Hej, čo je? Tak ako? No veď vieš, stále rovnako. A ty? Čo? Nič. Čo robíš? Zaváram. Zaváraš? No, a ty? Ja nezaváram. Nie? Nie. A čo robíš? Nič, ja len tak sedím, nudím sa. Ale ty sa nudíš? Nie, ja zaváram. Zaváraš? No, že sa ti to chce? No, čo mám robiť? Nudím sa, tak zaváram. Čo? Zaváram. A nekrič, ja ťa počujem. A tak čo sa pýtaš? A čo zaváraš, sa ťa pýtam. A prečo? Len tak, zo zvedavosti. Ja? A inak čo nového? Nič. A čo si robil včera? Včera? Počkaj, včera. Ja aj zaváral som. Čo? Zaváral som. No nekrič, ja ťa počujem. Čo si zaváral, sa ťa Ja už pýtam. ani neviem, myslím, že čerešne, alebo slivky. A ty? Ja som... Si zaváral? Ja som nezaváral. Nie? A čo si robil? Kedy? Včera. Včera? No? Prečo? No tak, len tak. Aha, že včera? No. Že čo som robil? Hej. Ja, včera? No včera som bol v kine. V kine? A v akom kine? V normálnom. Hej? No. Ty, čo som to chcel? Čo hrali? Neviem. Aha, a je to dobré? Dá sa to vidieť. Ešte to hrajú? Mám taký dojem, že hej. Ty, ako sa to volá? Ty, to sa volá... Počkaj, ja si hneď spomeniem. To sa volá... Áno. To sa volá... Áno. Neviem. To som tuším videl. Ty pozri sa do novín tam. Dobre. Počkaj, čo som to chcel, podaj ho. Niečo som sa ťa chcel opýtať. A čo? To práve neviem. Aha, si zabudol. Áno. No tak si spomeniem. Ja si spomeniem. No. Ináč, ako sa máš? Dobre, tu si sa chcel opýtať? Nie. Ešte som si nespomenul. Aha. Čo robíš ináč? No tak to vieš, zaváram. Čo? Zaváram. Ale ja viem, nekrič. Čo zaváraš, sa ťa pýtam. Aha, no počkaj. Ja sa pozriem, hej. Slivky. Slivky si zaváral včera. Hej. No. Tak čerešne. Čerešne? Nemrava, koľko? 4. Len? To mi stačí, ja nemám rád čerešne. Ty počúvaj, vieš o tom, že sme sa predvčerom videli? My kde? No, tam v meste. V meste? My? Predvčerom? Počkaj. Ja už viem, pravda, že hej. To si bol ty? No. Ty, a kam si ty išiel? Do obchodu.